Podstata tejto republiky je o vás, o ľuďoch, ktorí ste schopní dlhé roky pracovať za pomerne nízke mzdy. Je ten úspech tzv. Hospodársky, o ktorom sa toľko hovorí. Hospodársky úspech, tie dobré čísla, ktoré sa ukazujú, tie nevznikli preto, že niekto zaviedol zdravotnícke poplatky, alebo preto, že nejaký investor sa rozhodol prísť na Slovensko. Hospodárske výsledky prichádzajú preto, lebo ste ochotní ráno ísť o 6 do roboty, byť tam do 2:30, mnohí idete po obede, mnohí idete v noci a robiť často za mzdy, ktoré sú na úrovni 11-12 tisíc korún hrubého. V tomto je podstata úspechu Slovenskej republiky a preto je potrebné si Sviatok práce veľmi úctivo pripomínať a vám všetkým za to poďakovať. Je teraz len úlohou vlády Slovenskej republiky, a vy dobre viete, že toto je vláda, ktorá je orientovaná od stredu doľava, aby zabezpečila, že z hospodárskeho rastu, ktorý sa štatisticky ukazuje, bude mať teraz prospech väčšina a nie nejaká zúžená skupina ľudí 10 alebo 12%. Toto je strategický cieľ tejto vlády, aby hospodársky rast slúžil celej krajine a nie iba nejakej partii z bohatlíkov, podvodníkov a zlodejov. Kde zhodou okolností, najmä v apríli a máji, mnohí ľudia začali veľmi intenzívne bojovať za 8-hodinový pracovný čas. A práve boj za 8-hodinový pracovný čas sa stal dôvodom, prečo 1. máj bol medzinárodne uznaný a je rešpektovaný na celom svete ako Sviatok práce. Garantujem vám, že pokiaľ táto vláda bude mať takéto zloženie, budeme tento sviatok rešpektovať a budeme ho primeraným spôsobom aj uctievať. 1. máj je dnes, možno to vyzerá ako náhoda, ale v živote tých náhod býva veľmi často spojený aj s bojom vlády Slovenskej republiky za lepšiu podobu zákonníka práce. Čo sa okolo zákonníka už narozprávalo za posledné 2 alebo 3 mesiace? Čo si to vlastne tá vláda dovolila, keď tak strašne je kritizovaná? Vláda sa rozhodla, že predloží do Národnej rady Slovenskej republiky zákonník práce, ktorý posilní postavenie zamestnanca. O toto jednoducho išlo a toto sme aj urobili.